Už je zapnutý, neni? Nie. Nie, to Roman nechaj otvorené, lebo musia vybehnúť. Ide? Môžeme, Martin? Tak dobrý deň, dámy a páni, vítam vás za tlačovej besede SAS na tému nezmyselné zrušenie rady pre štátnu službu. Informovať vás budú poslanci Národnej rady, ako prvý Vladimír Ledecký. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Existencia rady pre štátnu službu bola požiadavkou zo strany Európskej únie a bola súčasťou vyjednávania dohôd zo strany Európskej únie. A zrušenie rady alebo stráta jej nezávislosti hrozí tým, že budú ohrozené peniaze z európskych zdrojov, ako aj z plánu obnovy, lebo sme deklarovali nezávislosť štátnej služby práve touto radou pre štátnu službu. Ja si myslím, že celé to zrušenie je nelegitímne, lebo v pondelok na výbore pre sociálne veci, ktorý je príslušný výbor, ktorý má na starosti túto radu pre štátnu službu, sa schvaľovala správa, raz ročne sa schvaľuje, bola tam dlhá diskusia a v rámci tejto správy nemal nikto namietky, ani nikto nehovoril o tom, že tá štátna služba sa ide zrušiť. A všetci ju jednohlasne túto správu schválili. A čuduj sa svete, na ďalší deň prišiel pozmeňujúci návrh, ale už na iný výbor, ktorý nie je príslušný, ktorý nemá v kompetencii tú radu pre štátnu službu, výbor pre verejnú správu, kde prišiel návrh zrušiť túto radu. Ja vám garantujem, že členovia sociálneho výboru v pondelok nemali ani tušenie o tom, čo sa ide diať v utorok. A následne dneska bolo rokovanie o tomto bode a keď sa to stihne prerokovať, tak pri najbližšom hlasovaní sa táto štátna služba alebo rada pre štátnu službu zruší. Je veľmi dôležité povedať, že nominanti do tejto štátnej služby sú nominanti NKU, nominanti odborov, nominanti neziskových organizácií a nominanti ombudsmana. Ani jedna táto inštitúcia, pokiaľ mám dobré informácie, o tom nevedela. A dokonca odbory vydali toho pred chvíľou, pred hodinou stanovisko, kde konštatovali, že tento krok je nedobrý a dosť ostro sa voči nemu vyhradili. Tie ostatné organizácie, predpokladám, že ešte o tom nevedia. Je veľmi dôležité povedať, že vytvárame si nový problém vo vzťahu k Európskej únii, keďže pri vyjednávaniach to bola dohoda, tak teraz namiesto toho, aby sme rokovali o nejakom zrýchlenom efektívnom čerpaní európskych zdrojov, zase budeme rokovať a vysvetľovať, že sme si urobili nejaký problém na vlastnom ihrisku z neznámych dôvodov a ako vlastne túto nezávislosť tých štátnych inštitúcií budeme nahradiť alebo čím ju nahradíme. Je veľmi dôležité ešte povedať, že táto rada pre štátnu službu každý rok vypracovala správu, kde jasne hovorila o tom, ako treba zefektívniť tú štátnu správu. Že každý rok nám narastá o stovky počet štátnych úradníkov, že nám narastajú osobné platy, ktoré sa pohybujú pravidelne nad 5000 eur do tých 20000 eur, že nám narastá počet dohodárov. A čo je veľmi dôležité, že máme vytvorené tabuľkové miesta, ktoré financuje ministerstvo financií a tie peniaze sa minú a tí zamestnanci tam nie sú. A ročne to sú desiatky miliónov. Čiže táto rada dávala návrhy, ako ušetriť ročne desiatky miliónov korún pri riadení tohto štátu cez štátnych zamestnancov. Čiže keď hovoríme o tom, že chceme ušetriť peniaze niekoľko 100 000 a rušíme túto radu, tak ja sa pýtam, že a kto nám bude dávať návrhy na tie desiatky miliónov, ktoré táto rada dávala. Je veľmi dôležité ešte povedať, že táto rada vznikla pred 6 rokmi za tretej Ficovej vlády a Ficová vláda ju ruší. Že je to neefektívne a potrebujeme šetriť peniaze. Tak ja sa pýtam, kto je zodpovedný za to, že 6 rokov sme akože neefektívnu inštitúciu živili a fungovala, keď to nám až 6 rokov trvalo, že sme povedali, že je to neefektívne. Takže nesúhlasím s tým. A ďalšia otázka, ktorá nasleduje, je, ktorá ďalšia inštitúcia bude takto pozmeňovacím návrhom zrušená? Ktorá ďalšia kontrolná inštitúcia? Bude to NKU alebo niekto menší? Takže
vyvoláva spôsob, akým sa táto rada ruší, ďalšie otázky a ja dúfam, že poslanci, hlavne výboru pre sociálne veci, predseda výboru sa s týmto návrhom podrobne oboznámia a v konečnom dôsledku sa o tom bude hlasovať tak, že táto rada sa nezruší. Ďakujem. Ešte Vladimíra Marcinková, nech sa páči. Dobrý deň. Ja som si pri tomto naozaj nečakanom scenári, kedy v pondelok, ako bolo povedané, na výbore pre sociálne veci prešla všetkými hlasmi všetkých prítomných správa o činnosti tejto rady. Znamená, prešla, že bola akceptovaná. Malokedy sa stáva, že nejaký návrh prejde všetkými hlasmi. A tuto to tak bolo naprieč koalíciou aj opozíciou. Čiže robí si dobrú prácu a aj tá správa očividne bola kvalitná, keď prešla všetkými. A na druhý deň ideme tento orgán zrušiť. No to je naozaj absurdné. A najmä, keď ho ruší vláda, ktorá ho pred 6 rokmi sama stvorila, navrhla a dostala do legislatívy. Tu sa tlačí otázka, prečo je tomu tak. Keď som sa nad tým zamýšľala, je tu jediná odpoveď. Táto vláda nechce, aby to, čo ľuďom hovoria, niekto skutočne aj kontroloval, či to naplňajú. Pretože táto vláda tvrdila, že bude šetriť verejné zdroje aj tým, že zníži stavy štátnych úradníkov. Ale oni to nechcú urobiť, možno to nevedia urobiť a možno naopak tie stavy štátnych úradníkov zvyšujú. Napríklad vidíme to na ministerstve športu, kde sa prijímajú takí odborníci, ako je pani Romana Tabak a iné kvalifikované mená, ktoré sú súčasťou našej štátnej správy najnovšie. A keďže nechcú, aby niekto viedol tieto štatistiky, aby zisťoval, aby mal prehľad o tom, ako nedodržiavajú svoje sľuby, ako šafária so štátnymi prostriedkami, pretože práve táto rada navrhovala zefektívnenie štátnej správy, zníženie počtu štátno-zamestnaneckých miest tam, kde ich netreba. Navrhovala, aby sme dbali na to, kto a aký osobný plat v tomto štáte dostáva, pretože tu sú naozaj niektoré ohromné čiastky, ktoré dávame ľuďom, ktorých náplň práce nepoznáme a nevieme sa k nej dostať. Čiže my tu máme orgán, ktorý nám dokázal a mohol a šetril peniaze a oni ho idú zrušiť. No len preto, lebo práve tento orgán by bol schopný povedať, že to, čo ste sľubovali, že 10-20% ľudí v štátnej správe prepustíte a že ju zefektívnite, práve tento orgán by dokázal povedať, že to neurobili. Lebo oni tie štatistiky viedli, oni na tie problémy upozorňovali. Takže akákoľvek kontrola, ktorá by dokázala na túto vládu ukázať prstom a povedať, že klamete, bude zlikvidovaná. A to, či sa to týka médií, či sa to týka nezávislých inštitúcií, či sa to týka rôznych komisií, ktoré vedú naši opoziční poslanci a tí, ktorí si tú prácu robia dobre, majú byť zhodení zo svojich funkcií. Týka sa to každej oblasti, kde je kompetentný človek a dokáže poukázať na túto vládu, že klame. Tak nech sa páči. Mariko Liko. Ja si dovolím iba krátko zareagovať, že v niečom to začína byť symptomatické, že ľudia, ktorí pracujú pre štát, nemajú úctu. A toto si myslím, že je veľmi nebezpečné. Jednoducho, treba si vážiť ľudí, ktorí pracujú pre štát a ktorí mu zasvetili svoj život. Keď sme rušili špeciálnu prokuratúru, keď sa plánovala reorganizácia polície, má sa rušiť NAKA, toto sú prejavy neúcty robiť takéto zásahy zo dňa na deň. A rovnako to platí teraz pre Radu pre štátnu službu. Robiť to takýmto spôsobom je jednoducho hrubá neúcta k ľuďom, ktorí pracujú pre štát. Nech sa páči, prístup pre otázky. Tak ak nie sú, tak ďakujem pekne za pozornosť. Pekný deň. Ďakujem.